Zdravím vás. Vítajte na kanáli, aby si vedel, kde sa zaoberám organizovaným zločinom na Slovensku a v Čechách. O jeho histórii, vývoji až po súčasnosť. Preto ak ťa zaujíma táto téma, určite daj dole odber, aby ti neušlo žiadne z pravidelne publikovaných videí. Svoje zdroje a informácie uvádzam vždy dole do popisku videa. V tomto videu si povieme niečo o významných osobnostiach slovenského podsvetia z prvej polovice 90. rokov. Ide o bratov Danišovcov. Títo dva bratia, Vlado a Jožo, sa zapísali do histórie dvomi vecami. Tým, že boli pokladaní za takých skutočných mafiánov alebo výraznejších vodcov určitej skupiny. Druhou vecou je, že sa stali obeťami prvej mafiánskej popravy, ktorá bola prevedená veľmi demonstratívne a na verejnosti. Ich automobil bol vyhodený do vzduchu a ich tela boli rozmetané na desiatky metrov po centre Bratislavy. Ak chceš vedieť, kto za tým stál, prečo to spravil a ako sa mu to podarilo, tak určite sleduj toto video. História Vlada Daniša sa začala písať ešte za bývalého režimu, pretože to bol recidivista, bol niekoľkokrát odsúdený za drobnú kriminálnu a násilnickú trestnú činnosť. Tento človek nikdy nemal byť na slobode, no vďaka Havlovým amnestiám sa dostal na slobodu. Kedy v uliciach Bratislavy sa rozkukával, zisťoval čo a ako, dával sa dokopy s pofidernými ľuďmi z pofiderného prostredia. Už z predošlých čas poznal buca Tibora Putika, o ktorom sa robil minulé video, a s ním začal nejakým spôsobom spolupracovať. Tento Tibor Putik potreboval takéto násilnícke typy, ktoré nemali zábran na zastrašovanie vexlákov a drobných zločincov, od ktorých bral on úplatky. Mal to veľmi dobre premyslené, pretože nevypaloval ako v neskoršej dobe poctivých podnikateľov a normálnych ľudí, ale práve týchto zločincov. Oni ak chceli robiť špinavý biznis a zarobili z toho nejakú korunu, tak mu museli vždy nejakú čiastku pravidelne, mesačne povedzme, odviesť, aby v tom mohli pokračovať alebo aby nedostali cez hubu. A on mal zasa garantované, že s tým nepôjdu za políciou. Naháňali vexlákov, ktorým platili 5000 korun mesačne. Najskôr začali navštevovať vyhlásený bar a diskotéku Bajkal, ktorá bola liahňou takýchto živlov. V neskôršej dobe veľa mafiánov pochádzalo z tohto baru a z tohto prostredia. Potom si spravili základňu v hoteli Kiev, kde mal Vladimír Daniš svoj apartmán a tam si nosil aj dámske návštevy, ktoré tam chodili buď dobrovoľne, alebo aj nedobrovoľne, lebo to bol naozaj veľmi brutálny človek, ktorý nemal absolútne žiadne zábrany. Bol dobre stavaný, vyšportovaný, svalnatý, no a s týmto bucom sa ako keby porovnával. Rád sa obliekal v štýle talianského mafiana. Tento Vlado Daniš to od neho obkúkal, lebo sa mu to asi páčilo. Je známe aj o Tiborovi Pápajovi napríklad, že sa obliekal takýmto štýlom. Rád vešal na seba zlato a prezentoval sa ako taliansky mafian. Tuči naozaj nemal žiadne spôsoby a myslel si, že je ten najlepší z najlepších. Myslel si to ako na Slovensku, tak aj keď bol v zahraničí. Lebo jedna z jeho sestier sa vydala do Talianska. Tak sa zobrali s papasom na jej návštevu. Začalo to už na prvom odpočívadle, kedy vystrajali a robili ako zmyslov zbavený on a jeho brat, papas. No a jednoducho sa tam stala taká vec, že jeden kamionista omylom zrazil toho brata Jozefa alias papasa. Tak prvé, čo napadlo Tutiho, zobrať samopal a skúšať to vyriešiť alebo nejak dohovoriť tomu kamionistovi. Toto informovala agentúra JPP. Nie je známe, ako to dopadlo. Uvádza však, že drogy, alebo teda takéto podporné látky mu došli aj v tom Taliansku a skúšal vypalovať aj tam. Údajne tam mal strieľať na jednej z diskoték blízko mesta, kde bývala jeho sestra. Tak policajti ho zbalili, bol tam nejakú dobu vo väzbe a súd ho z krajiny vyhostil. Odtedy sa už Taliansko nemohol ani ukázať. Aj tu je vidieť to mentálne nastavenie Vlada Daniša. V roku 1993 Buco nečakane zmizol a doteraz nikto nevie, čo sa s ním stalo. Jeho pravú ruku Ivana Trančíka brutálne zavraždili vo vchode do jeho paneláku a tak túto skupinu začal viesť Vlado Daniš.
Bola to ani nie skupina, skôr taká banda. Už vedel v tom nejak behať, dostal to know-how a on to ešte sám nejak viac sofistikoval. Už začal brať výpalné alebo položil základy na Slovensku takému tomu oficiálnemu výpalnému, že začal vydierať miestnych podnikateľov, majiteľov barov, reštaurácií. On vypaloval ešte aj taxikárov alebo personál. Personál takým spôsobom, keď prišiel do baru, spravil účet, nikdy nezaplatil. Ten čašník alebo čašnička druhej väčšine prípadov to musela zaplatiť zo svojho. Do taxíku nastupoval takým štýlom, že otvoril dvere a pýtal sa taxikára, či mu bude stovka chýbať. Tak mu proste zaplatil. Ešte sa nechal ten tutí aj zaviesť. Taxikári sa mu vyhýbali, nemal problém ich hocikedy prefackať, zobrali im celú tržbu kľudne z buksy, vyhadzovali im taxametre z okna. Bol incident, kedy vyhodil taxikára za jazdy, lebo si od neho vypýtal peniaze. On sa vždy spýtal, čo je dlžný, alebo koľko to bude, alebo tak, ale málo kto si dovolil od neho tie peniaze vypýtať. Po smrti Dinišovcov sa objavili viaceré svedectvá ľudí, ktorí už boli odvážni hovoriť o tých prípadoch, čo sa im diali. A jedným z nich bol aj prípad novinára, ktorý sa vykašľal na svoje remeslo a stal sa privatizérom. Sprivatizoval veľkú fabriku na výrobu kozmetiky a stal sa tak milionárom. Tento svoj majetok a tú svoju hotovosť veľmi rád prezentoval po bratislavských podnikoch a diskotékach. Dostal sa aj na diskotéku, ktorú vlastnili zase bratia Dinišovci. To bola úplne iná skupina, ktorá sa vtedy zmáhala. No a tento tutis nejakým spôsobom s nimi spolupracoval. Tento milionár sa ocitol na ich diskotéke. Veľmi pompezne sa tam prejavoval s hotovosťou, rozhadzoval, ľudí pozýval. Títo tutio chalani mu nastrčili jednu krásku, peknú ženskú, ktorá ho tam vábila, balila, nakoniec ho aj zviedla a on sa s ňou zobral na apartman. Tam už prišli títo tutiho chalani, tí ho tam spacifikovali, naložili do auta, vyviezli ho za kramáre a ručne stručne mu dohovorili alebo sa snažili nejakým spôsobom vydierať, aby im dal nejakú hotovosť alebo aby sa dostali k jeho peniazom. Vtedy neboli účty ani bankomatové karty, tak on im povedal, že hotovosť má doma a oni sa dohodli, že teda pôjdu s ním domov a zoberú si tie peniaze pod náplakom. Tam zobudili už jeho manželku, tam veľmi bola hysterická, dokonca jej povedali aj o tej zápletke, že čo mal v pláne spraviť tento privatizér. Peniaze im odozdal, čo pozbieral z celého domu, ale im sa to zdalo byť málo. Takže on mal ešte majetného suseda, vedel, že vždy nejakú hotovosť má aj on, tak ho donútili ešte si požičať od toho suseda. Myslel, že má s nimi už pokoj, no na druhý deň sa objavili u neho v kancelárii, priamo v tej firme, v tej fabrike, a dali mu ponuku, že mu vrátia všetky peniaze, ak im na výmenu dá za to svoj Mercedes. Mal veľmi luxusný Mercedes a vtedy ľudia z tohto prostredia mali veľký záľusk na tieto autá. Neboli tak rozbehnuté leasingy ani pôžičky, takže častokrát si ľudia vtedy autá naozaj kupovali. A už za to bolo treba dosť veľký balík peňazí. On sa z toho vyvlekol takým štýlom, že auto je na firmu, že by to bolo problém a podobne, ale už tam bola strehu aj ochranka tej firmy. Nechceli budiť pozornosť, alebo aby volal políciu, tak ho nakoniec nechali tak. Spolupracoval aj s Petrom Steinhubelom, prezývaným Žaluť, ktorý bol výrazný medzi vexlákmi a dotiahol to z nich úplne najďalej. On mal veľa v hlave a mal aj kapitál, no nebol taký násilnícky. Na tú špinavú prácu si prenajímal takéto typy, ako je Tuti alebo ten bývalý Buco. Po týchto incidentoch už aj tento Žaluť sa mu stránil a vyhýbal. Všade, kde prišiel, vždy kričal, rozdával hlavičky len tak hosťom, ešte s Bucom. V minulosti veľmi radi fetovali kokain priamo na stoloch, v tých hoteloch, v tých lobbybaroch. Tento Tuti neskôr prešiel na heroín, čo bola ešte horšia forma. Čiže keď ho nemal, bolo zlé, keď ho malo, tak bolo tiež zlé. Do toho Bajkalu si vodieval ešte aj svojich búterérov, aby ešte viac umocnil ten rešpekt z neho. Bežne povedal dievčine, keď mala zlaté náušnice alebo reťazku, nech mu to proste dá. Hovorí sa, že ich strhával z ucha, ale to on nepotreboval. On proste len povedal, daj to sem a ona to dala. Okradol či ženu, či muža, úplne
všetkých rovnako. Jedného incidentu nejaký príslušník ozbrojených zložiek a karatista ho akože prekvapil, zaskočil. Potom ako obťažoval jeho priateľku, tak mu dal dobrú príručku a pred všetkými ho tam zbil. Je známa historka, ako na diskotéke v tomto hoteli Baikal si nechal 20 krát po sebe zahrať skladbu od Michaela Jacksona Billie Jean. Potom vzal mikrofón, vystúpil na DJ-ovský pult a povedal, že my sme piráti, prišli sme vás obrať, dajte nám všetko, čo máte a môžete ísť domov. A naozaj obrali všetkých o všetko, o hotovosť, o zlaté reťazky, o čokoľvek a každý im to dal. Kto im nedal, tak proste dopadol veľmi zle a oni to už všetci vedeli. Jednu dievčinu si vybral ako vešiak na tie reťazky, všetko na ňu veš. Potom niekde za rohom, tak si to od nej zobral a ešte s ním musela odísť aj na apartmán. Chodil na základnú školu ešte s Miroslavom Sikorom, ktorý ho tam šikanoval za jeho nízky vzrast. On si toto preniesol do tej dospelosti, vo väzení sa vymakal, vybudoval, začal si riešiť tieto komplexy z mladosti na ľuďoch. Prechádzalo mu to niekoľko rokov len tým, že donášal policajtom. On bozol hoci koho alebo im podával informácie, aby boli v obraze, čo sa deje. Veľa z nich bolo skorumpovaných, no a preto proti nemu ani nezakročili. Polícia im vždy povedala, že ak máte problém s mafiou, radšej sa s ňou dohodnite. Tuti mal aj známy incident v diskotéke Kesi na Botanickej ulici, kedy sa dostal do veľmi ostrého konfliktu s Juhoslavčanom, ktorý po tomto konflikte pred ním ušiel a utekal smerom na internát Družba. Tuti a Papás ho začali prenasledovať a z nelegálne držanej zbrane po ňom niekoľkokrát vystrelil, keď ho zasiahol do ucha. Majiteľ tohto baru alebo diskotéky zavolal policajtov, tí tam dobehli, ale Tuti a Papás tam už neboli. Medzičasom zmizli a nebolo ani svedkov. Nikto nechcel dosvedčiť, čo sa vlastne ako stalo. Jeden z mála vtedy odvážnych policajtov, Jan Bazovský, vyšetroval týchto bratov Danišovcov. On inicioval medzi policajtmi to, aby ich už konečne zabali, stiahli z obehu, vzali jednoducho do väzby, dlhšie ich monitorovali. Myslel, že majú na nich ako dostatok dôkazov, aj vzhľadom na to, že Tuti chodil často nelegálne ozbrojený. Personálu v hoteli Kiev viackrát ukazoval ručné granáty a vyhrážal sa, že kedykoľvek ich môže použiť alebo odpáliť. Policajti to odmietali, pretože nikto alebo málo kto by bol ochotný voči tým Danišovcom svedčiť. No a potom v júli 95 tento Jan Bazovský išiel na dovolenku a o pár dní sa dozvedel, ako bratia Danišovci dopadli. Samozrejme, títo policajti ich nechceli zabrať preto, lebo on im donášal, bol cenný informátor. Dokonca im donášal aj na aktivitu zahraničných skupín, vtedy ešte, povedzme, začínajúcich albánskych skupín a skupín z Talianska, ktorí prišli na Slovensko si riešiť svoje obchody. Tuti a aj ten Papás nevedli tú skupinu tak nejak sofistikovane, ako by mali. Boli to takí predskokani toho úplne organizovaného zločinu. Oni organizovaní neboli. On jednoducho sa dostal k nejakým peniazom vďaka tomu, že bral výpalné od podnikateľov. On vypadl napríklad, si prišiel pre výpalné od podnikateľa, čo mal nejaký bar alebo krčmu, ten mu tie peniaze dal a on ešte mu roztreskal za to bar alebo výklad. Vlado Daniš si myslel, že je ten najväčší mafián zo všetkých, vôbec neuznával ostatné vtedy sa formujúce skupiny v Bratislave a už vôbec nie mimo Bratislavy. To všetko pokladal za dedinu a ich predstaviteľov pokladal za sedlákov. No práve tieto ostatné skupiny mimo Bratislavy už robili ten biznis sofistikovane. Ešte vtedy už prebiehalo fakturánstvo, biele kone, finančné podvody, malá veľká privatizácia, zmocňovali sa predajní, fabrík. Na čele tohto celého bol Mikuláš Černák, ktorý sa snažil o také sofistikované organizovanie týchto zločinov v kooperácii so všetkými skupinami na Slovensku.
On nechcel byť taký lokálny, že Banskej Bystrici, ale on naozaj kooperoval. Úplne s každou skupinou nejaké pletky mal. Najviac si sadol so Sikorom a mali už spolu nejaké plány do budúcna. A tento Tuti im tam absolútne nezapadal. On bol chaotický, nepredvídateľný, strašne pútal pozornosť ako policajtov, tak už aj novinárov, bežných ľudí. Príliš na neho svietilo svetlo a oni chceli byť skôr tak akože v prítmi, vidieť čo najmenej. Zinscenoval, zorganizoval prvé veľké stretnutie v rybárskej reštaurácii Auschwitz, kam pozval všetkých predstaviteľov tohto podsvetia a výrazných členov skupín, kde si mali dohodnúť nejaké pravidlá, povedzme teritória. Samozrejme tam bol pozvaný aj Tuti a ten tam vystrajal, vyvádzal ako vždy, ako sa dalo predpokladať. Povyšoval sa tam, že on je aká hlava Bratislavy a že oni sú len sedláci z dediny. Samozrejme bol pod vplyvom drog. Zistil, že Černákov brat Vlado vyhral nejakú súťaž pretláčaní, bol to naozaj silák. Tak ho vyzval tento Daniš na súboj, ako v pretláčaní. Súboj vyhral a odtedy sa nedal zastaviť. Banskú Bystričanov úplne zosmiešňoval, povyšoval sa nad nich. Černák sa vtedy tak rozčulil, že ho chcel na mieste zastreliť. No ostatní ho zahamovali, aby nebláznil, lebo že do večera sú všetci zavretí, že spraví sa to sofistikovano. Tomu povedal ešte Sikora. Že už tam sa dohodli na odstranení Danišovcov. Dokonca po tomto stretnutí 2 týždne Daniš ani nevychádzal z bytu, lebo sa bál, že Banskobystričani ho tam čakajú. Ale nedal si povedať a vrtal ďalej. Mal tam nejakú slovnú potičku aj so Sikorom, tak nabehol do seneckého sídla Miroslava Sikoru, kde na terase reštaurácii Gardenia spravil obrovský bordel. Sikora tam nebol tedy fyzicky prítomný, tak spravil tam s tými jeho chalanmi účet. Účet samozrejme nezaplatili, kopu veci prozbijali a odobrali sa naspäť do Bratislavy. Pár hodín na to Sikora doletel za nimi do Rači. Chcel už teda ozaj definitívne si dať tie veci na správnu mieru. Mal šťastie, že vtedy bol Tuti trezvý, nebol pod vplyvom a fakt sa nejak rozumnejšie dohodli. No ale aj tak ortiel nad týmito mafiánmi už bol dávno znesený. Inicioval ho Mikuláš Černák v spolupráci so Sikorom. Celé to dali na starosti Sikorovmu pobočníkovi a pravej ruke Kýblovi, tzv. Lališ, ktorý sa neskôr stal hlavou Sikorovcov. Zorganizovanie tej popravy si povolali na slovo vzaného prníka a zabijaka, ktorý pracoval prevažne pre Sikorov, no ojedinele si ho predaj mali aj iné skupiny, Jozefa Roháča, ktorý je dodnes na doživote odsúdený v Maďarsku. Ten bol odborník na výbušniny a tak celú akciu spustili 6. júla v roku 1995, kedy Jozef Roháč nainštaloval pod sedadlo vodiča nástražno-výbušný systém, ktorý sa dal odpaliť na diaľku a s Lališom niekoľko hodín v ten deň sledovali Danišovcov ich pohyb a tak, keď bola ideálna doba, nástražno-výbušný systém odpalili. Detonácia to bola naozaj obrovská, tela rozmetalo na desiatky metrov od toho miesta výbuchu. Svedkovia hovoria, ako vnútornosti viseli zo stromov. Jeden oproti idúci vodič, ktorý sa chystal odbočiť, sa ale malinko vyhol zasiahnutiu touto detonáciou a na kapotu mu dopadla hlava Tutiho. Takto dopadol príbeh bratov Danišovcov, ktorí si o to koledovali. Podnikatelia a majitelia prevádzok zorganizovali v jedne z tých ich prevádzok obrovskú oslavu, kde oslavovali, že Danišovci sú už preč, že skončil ten teror obrovský, ktorý predstavovali pre nich, no nevedeli, že v podstate to celé len začalo. A nastúpil organizovaný zločin, tak ako ho poznáme z histórie. Ak sa vám video páčilo, dajte určite like. Ak chcete vidieť ďalšie videá, dajte odber a žiadne vám neujde. A ďakujem za pozornosť. Vladimír a Jozef Danišovci prišli o život v týchto miestach pred takmer 20 rokmi. Boli to prví bosovia bratislavského podsvetia a ako prví sa stali obeťou verejnej mafiánskej popravy. Trosky auta ako aj ich tela boli rozmetané v okolí električkovej zastávky pri úrade vlády a ministerstve financií. Bratia boli známi pod prezývkami Tuti a Papas. V Bratislave sa pre mnohých podnikateľov stali nočnou morou. Výpalníctvom si zaistili slušný kapitál, no narobili si aj veľa nepriateľov.